Náš kolega Thomas Puskajler prišiel so zaujímavým projektom, interaktívnou hudobnou rozprávkou zameranou na ekologické témy. Volá sa Hrdinovia Zeme. Ako vznikla a čo je jej obsahom, to nám prezradí nielen on sám, ale aj jeho spolupracovníci. Thomas je totiž už tu s nami v štúdiu a ako Mária povedala, neprišiel sám. Thomas, koho si to priviedol? Úžasných ľudí. Režiséri, choreograf. Toto je Naďa Uherová a Ladislav Cmorej, alebo Lacko Cmorej, choreograf, režisér tiež. A ich práca je úžasná. Ja mám môj projekt Ekotour, čo už teraz 13 rokov robím, čo je zamerané na ekologické témy, to znamená, že na recyklovanie, na energie, na vodu. A robím to pre základné školy. A tá show je veľmi interaktívne, sú tam pesničky a dokrútky a hry, ale som musel niečo pre materské školy robiť. Tak som rozmýšľal, ja nemám v tom skúsenosti, lebo všetky ľudia, čo poznám, sú experti v rámci recyklácie a tak ďalej, ale v rámci detí a robiť krásne predstavenie som ich oslovil, lebo tento projekt nech aj žije medzi deti, čo majú 3 roky, lebo mám sám 3 deti, tak a vidím, ako vplývam na nich, keď niečo robím a oni si to spievajú teraz, tie pesničky, čo oni vymysleli a tak ďalej, ale som ich oslovil, aby mi pomohli robiť tento projekt Ekotour Hrdinovia Zeme. Čiže ty si mal myšlienku a Naďa s Lacom to akože dali dokopy. Dali tomu nejaký tvar. Niekto je ucelené. Inak to predstavenie, interaktívna hudobná rozprávka, tam sa spieva, tancuje, sú tam nejaké ekologické posolstva. Bolo to ťažké to nejako zladiť dokopy? Tak poď Nadik, skús ty, dáma ma prednosť. Ideš. Tak my sme sa tak spoločne stretávali. Myslím, že niekedy na jar sme mali prvé stretnutie, kedy vlastne Thomas povedal takú svoju víziu a spoločne vlastne sme tak brainstormovali, hádzali nápady a vlastne ja som potom z toho zložila nejaký ten scénosled, prvý scenár, ktorý keď sme si odsúhlasili a doložili do neho ďalšie skvelé nápady, tak začala som vlastne ho písať a potom už sme to spoločne ďalej vlastne tvorili aj inscenovali. A v tomto tvorivom týme to nebolo zložité, tak som povedala, že nás to bavilo. Sme hravé povahy, vieme sa mentálne napojiť na materské školy, takže to šlo celkom hravo a ľahko. Inak presne toto je to, že všetci ste dospeláci, už akože máte roky a teraz sa priblížiť k tomu 3, 4, 5-ročnému dieťaťu, to môže byť celkom ťažké. Vieš čo, ani nie, lebo ja mám deti, aj si pamätám, že mám 3 a 7 ročných chlapcov, Naďka má tiež vlastne dceru, takže my úplne máme aktuálne tento vek doma. Takže je to aj super, ja vlastne aj veľa, aj Naďka a ja robím aj detskú operu, kadečo, už som vlastne mal prsty v kadečom, takže už aj vieme podľa tých detí, podľa niektorých aj vecí, že sme vychytali muchy z predošlých spoluprác a mám pocit, že no najlepšie, ako sme vedeli. Môžete nám približiť nejak, že ako to predstavenie vyzerá? Samozrejme, asi nie všetko prezradiť, ale že čo si vieme pod tým predstaviť? Tak začína to tak, že na Zem prilietajú 2 výskumníci z vesmíru. To sú títo 2, čo tu pri nás svietia? Áno, to sú títo 2. Hrdinovia Zeme nepochádzajú zo Zeme. Tak. Ale môžu to byť aj všetci pozemšťania. Samozrejme. A títo 2 výskumníci prišli sem a majú úlohu vlastne objaviť, že aké všelijaké materiály na Zemi sa vyskytujú. A keď ich začnú skúmať, tak zistia, že to nie je úplne OK a že tu máme veľa plastov a že na Zemi sa nachádzajú rôzne papiere a za pomoci vlastne aplikácie Syra Thomasa, ktorý sa tam nachádza v televízii, aj ho tam vidíme. Ľudia už vidia aj zábery z toho, áno, ja som aplikácia. Tak Syr Thomas. Áno. Tak zistujú, že ako vlastne tieto materiály sa recyklujú, separujú, koľko dlho vlastne trvá, kým sa rozložia alebo zničia. A zistia, že je to vlastne problém. A potom aj objavia jedného chlapca, ktorý vlastne robí taký neporiadok na tej našej Zemi. A spolu s divákmi, s našimi malými hrdinami Zeme sa rozhodnú ho naučiť, že ako je vlastne správne recyklovať, separovať alebo upcyklovať tento odpad. A vlastne spoločne s deťmi vlastne sa stanú všetci na konci tými hrdinami Zeme. Aj toho malého nezbedníka trocha polepšia. Vidím, že spevu tam je dosť aj Thomas spieva. On tu akože nie je, spieva Thomas. Víš, ja si ani nepamätám, ale nespievaš tam, nie? Či spievaš? Nespieva, nie? Ja tancujem. Ako my hovoríme, že on len mudruje z obrazovky, ale nie, ale pekne mudruje. Takže je to všetko s takou obrovskou dávkou humoru, ale takého humoru a nadsázky pre deti, lebo ja mám tiež mám humor je zažratý, takže sme všetko vedeli, že veľakrát cez tú srandu dobre mierenú ešte si to lepšie uložia tie všetky dôležité
dôležité posolstva, vlastne, že majú to spojené s nejakým vizuálnym zážitkom. Takže tak. Ako tie deti reagujú na to? Tomás bol zatiaľ asi pri Áno, tak všetkých ja už sme niekoľko predstaveniach. predstavení v Bratislave, my ideme do tej materskej školy, ale aj pre výstupen základných škôl. Boli sme aj v kultúrnom dome, aj v rámci triedy. Tam boli, že 200 detí musí predstaviť. To bola iná trieda, počúvaj, 200 to je, detí. ale boli to v Bratislave v Petržalke, tak poviem, že nie je to zlé, že toľko veľa detí sa zmestia do ten priestor, ale úžasné. Ja som mal tie reakcie od riaditeľov a učiteľia mi píšu, že ak profesionálne to javisko, ako pekne je vytvorené, letkové, svetčevka, ale aj ak to vizuálne vyzerá, tak musím poďakovať Daša za tú prácu. Áno, ďakujem, lebo my príjme priamo so čistým divadlom u nich do školy. To znamená, že oni zažijú aj niečo, čo by zažili, keď by mali ísť von. Ale v rámci témy to je úžasné, že tie deti pospievajú a povedajú, ten Ďurko, ty bol taký neposlušný, to nemá robiť a že nakoniec je dobrý, to je tak super. Že oni fakt to prežívajú to celé a to je fakt pekné aj vidieť, že aj u mojich detí to vidím, že oni si spievajú potom aj tie pesničky a stále si spomenú na ten moment, čo je taký zlomový aj v rámci predstavenia, to vidia. Tomáš hovoril o tom javisku, ja už som sa pozeral na tie obrázky, ako to muselo byť celkom akože aj technicky náročné dať to dokopy. Svieti to, bliká to, je to také high-tech to vyzerá byť. Áno, oslovili sme našu skvelú kamarátku, scenografku profesionálnu, Dášku Krištofovičovú, ktorú aj pozdravujeme, ktorá nám vytvorila vlastne túto krásnu scénu a aj babku toho Ďurka, ktorý tam robí ten neporiadok a aj tieto krásne kostýmy, ktoré majú naši herci na sebe. Takže s celým nám tým pomohla, vedela, aký je náš zámer a vymysleli sme to tak, aby to bolo veci prospešné, aby sa to hercom ľahko všetko ovládalo a manipulovalo. Aj to funguje, lebo keď je veľa techniky pokope, vždy sa niečo pokazí. Nie, chvála Bohu. Nie sú tam také nástrahy, ale teda snaha bola určite, keďže my sme vlastne všetci divadelníci, aj Dáška je skúsený scenograf a kostýmový výtvarník, ešte na Rolanda Kaníka, aby sme nezabudli, on je tvorca hudby. Ale my sme sa snažili čo najpoctivejšie, remeselne, divadelne to urobiť. Naozaj, ako keby sme išli aj do Edinburgu na festival. Ideme na festival od 2 týždne. Na to som sa chcel spýtať ešte v rýchlosti na záver. Volá sa to Ekotour, to znamená, že s tým chodíte? Áno. V najbližšej dobe? Ako to ideme cez celé Slovensko s týmto. Preto ideme napríklad o 31. budem v Bratislave, potom školy volajú, môžu na našu stránku nájsť viac informácií, môžu sa prihlásiť. My radi príjeme do škôl, do kultúrnych domov, ale je fajn na festival. Pôjdeme vonka, bude to Tatranská Lomnica, som veľmi zvedavý. Snežné psy, taký festivalík, tak outdoorovo na snehu si to vyskúšame raz. Uvidíme. Budeme všade a to je dôležité. Tento projekt bude žiť navždy, lebo deti prichádzajú, odchádzajú, sa narodia, tak nie je krajšie ako takýto projekt ukázať. Super. Tak budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, aj za návštevu. Mária? Ďakujeme. Ďakujem.